Ahojte ľudia, ideme si zahrať Pizza, Great Pizza, Good Pizza. Takže ideme proste na to. E, takže tu máme správy a ja moc anglicky samozrejme neviem, takže to nebudeme čítať. Je to part 2. Good Pizza, Great Pizza, takže ideme na to proste. V tom minulom videu som proste moc nerozprávala, no rozprávala som, ale nie nahlas, lebo som sa predtým veľmi hambila. Takže máme tu prvého hosta. Počkajte chvíľku. What? I want. OK. Že... sa vám ozvem, keď to bude mať hotové. Nestíhame. Robím to už hocinek, lebo nestíhame. Zapáči. To pixel. Neserem na to. Prepačte za to zdrženie, ale proste sme museli čo vyriešiť. Tak máme tu inú verziu, no nie inú verziu, ale proste ďalšie mám zákazníka tu. Tak čo to chcel na to? Dobre. Olives. Tak, čo to ešte chcel? Cebuľu. Nečutajte sa, lebo za tie zvuky, lebo jem, tak sa ospravedlňujem. Dobre, a ešte paprika. To je bolo všetko. Ideme nakrájať, to potom dodáme. Nechápem takým ženám, ktoré proste si objednajú takú pizzu a potom, že What? OK. Máme mu to robiť, alebo nie? Dobre, tak mu to spravíme, sme dobrí ľudia, tak nie sme hrozní, takže ideme mu to spraviť. 100 eur mi dal! Som nedal, že chce pizzu. On mi dal 100 eur. OK. Reklama. Ospravedlňujem sa za tú reklamu. Bolo to nečakané. Čo to? Chapter 2. OK. Ezglu.
Dobre. 8:30, dobre, takže ideme na to. Ale ja v tejto hre nechápem to, že prečo sa mi miniajú tie peniaze kvôli týmto veciam, ktoré sú iba tu? Nechápem. Proste. Proste, chápete, úplne normálne, že som proste, že to ignorancie sa mi proste miniajú peniaze. What? Hi. Choose onions, bell peppers and sides, that's it. Okay. Dobre, takže začíname samozrejme pred tlakom. No, kečupom proste. Sírom. Čo to ešte chcela? Dobre, takže je to meso. Čo? Cibula. Paprika. Tak. Nemaj to nakrájať. Tak. To by bolo všetko. Bye.